Môj muž je z 8 detí, ale veľmi pekne sa znášali. Tam nebolo jediného slova, ani hlasnejšie povedať medzi sebou. A ja som k ním zapadla, viete, že som ozaj tak, ako keby s nima od narodenia žila. A myslíte si, že to bude skôr niekto z rodiny, alebo možno nejaká kamarátka, ktorú ste dlho nevideli? No, alebo niekto, komu ste pomohli? Jo, ja som veľa ľuďom pomohla, strašne veľa. To by som musela týždeň rozprávať. Škoda, že nemáme toľko času. Ja by som vás aj týždeň počúvala. Ale zrejme ten človek, alebo tí ľudia na druhej strane by nevydržali toľko čakať. Áno. Ideme na to, čo? Dobre, no. Áno? Áno. Ste pripravená? Pripravená, no. Budete plakať? Neviem. Moja zlata, tak vám držím palce, neviem. aby to bolo také milé a fajn prekvapenie pre vás. Dobre, nechám vás tu teraz na chvíľočku samú. Ja neviem, ak by to bolo, že na plač, tak budem plakať, ale keď nie, tak sa budem tešiť. Však ako to cítite? Tak, ako chcete. Tak, ako to budete cítiť, tak to bude. Dúfam, že to prekvapenie naozaj bude pre vás fajn. Dobre, držte sa. Ďakujem. No ty, boskáva maminka, ja by som sa ti chcela aj touto cestou poďakovať za všetku tvoju lásku a tvoju obetavosť, čo si mi dala. Dala si ju mne, dala si ju mojim deťom, dala si Palinovi Tiborovi. Nikdy ste nerobili medzi mňou rozdiely, vždy ste ma brali, ako keby som bola opravdu vaša. A ja dneska sedím tu len tvojou zásluhou. A že ty si sa o mňa tak príkladne starala, že by si bola vzorom pre všetkých, pre všetky mamy na tomto svete. Jednoducho nemám slov, čo by som ti vedela slovami vyjadriť, tú vďaku a tú lásku. Len jedno veľké slovo a jedno veľké ďakujem. A budem sa ti snažiť aspoň malinkým zrnkom vynahradiť, pokiaľ budeš žiť, čo si ty pre mňa urobila. Magduška, moja zlata, nie len pre teba, ale pre všetky som tak robila. Áno. S láskou, s úprimnou láskou. Nikdy som naozaj nebola pohoršená na vás, ale bola to moja radosť, že ste pri mne. No. Neplač. Neplač, maminka. Dáme tú stenu preč? Teraz No, stenu dáme preč. Áno, stenu dáme preč. No. Čo som ja pre teba urobila? To je nič, to je nič. Krásne stretnutie matky s dcerou. Aj plačete, sú tie slzy, čo? Ja, že mi je taká zlatá. Sú aj slzy, sú aj kvety, všetko dopadlo tak, ako malo. Želáme vám veľa, veľa zdravia. Ďakujem. Ale tie okná už neumývajte, lebo to sa mi zdá dosť ťažké pre vás. Povedzte, No tuto príde dcera príde vám pomôže. Dobre, oddychujte trochu. Tam sedí aj dcera, aj Áno. syn. Keby dcera mohla aspoň za obidvoch synov mojich poďakovať. Poďte všetci. Lebo opravdu oni tam vyrástli a všetky deti som vyupatrovala. Ešte aj vnúčatka, ešte aj synovi moja. Zlaté. no, dajte prosím sesterke. Moja babulečka, moja vnúčenka.
Takže ešte raz veľa zdravia. Ďakujem Držte pekne. sa. Ďakujeme ešte raz. Všetko dobré. Dovidenia. Majte sa. Dovidenia. Ahojte. Poďte, dievčatá, poďte,